a my váriť toho. Necháme už teraz dopažiť. Potom dáme vodíku, tam odstavíme na chvíľku, dáme vodíku, dáme buľón a necháme váriť. Teraz musím počkať, kým sa opaží. Zajtra budeme variť kupicu. A v stredu alebo v štvrtok budeme variť dokatové buktičky, takže vám to zase natočím. Páčo mi bude síce trošku pomáhať, lebo to ešte neviem. A recept na dokatové buktičky na si nájdem na internete. A ja si rada varím. Chcel by som aj nejaké koláčky kúpiť, ale neviem, či sa mi podarí. Ja skúšam. Som malinka, tak skúšam. Rozmyslela som, že by som to začala vidieť na Instagram. O tom, ako varím, ako dievčatko varí a ako to chodí, ako sa pomaličky učím variť, ako pomaličky sa učím rozprávať a všetko. Čo vy na to? Som síce malinka, tak viem skoro všetko. Učím sa o to. To variť ma nebaví, ale variť ma baví. No, až maša. Ešte som sa mu posíla, som mať boka, že mi chcela mať osmaženú. Pokažte. Kde mám tam? Taká ju. To vám ukázať. Trahona. Teraz do guličky. Keby niekto nevedel. Už to pomaly praží. Už začína hnednúť. Otvorím si okienko. Už som tu. Takže rozmyslela som nad tým, že možno keby som začala, pustím vodičku, keby som začala točiť, že ako by to, že boli na YouTube a ako by to boli reakčné kanály, že by nemali reakcie. A možno by som z toho bola smutná. Takže popojdám po toto video otázku, či mám teda točiť, alebo nemám točiť. A vy mi poradíte, dobre? Už sa paří a už sa zohrieva vodička. Keď zohrievate vodičku skôr, tak nemusíte ju odstavovať. Ale keď vodičku zohriete neskôr, že najskôr paříte a potom zohriete vodičku, tak odstavujete. Neviem, či mi rozumiete, ale musím dohriť. Už je pomalinky opažená. Tam také opažené kúsky nepaženú celú a potom byť horeja. Teraz počkáme na vodíku. Máme buľoník. Počkáme, kým sa uvarí a máme hotovo. Zajtra si budem robiť špagetky alebo kupicu. Snažím sa naučiť aj kupicu. A ešte by som skúsiť spraviť aj nejaký koláčik. Takže možno spravíme nejaký koláčik. No už voda. Nepodarená voda, toho je to tuba. No nie to peživa.
Ale to mi się nie ładzi. Teraz się odstawię, bo już nam zaczyna pichać. Że tak nie całena. A teraz poczekamy chwilkę na wodyczku. Teraz poczekamy chwilkę na wodyczku. A chodźcie go. Jeszcze hoi. Bo ten paszok. Że dobra. Pomidorze nieco hoi. Bo taki paszok, a on hoi. Nie ma. Gdzie to chodziło? Ja wodyczka je. Takže vodičku zalejeme. Trošku to zaskočí. Teda dám trošku viac vodičky, lebo robím krémovú tarhonu. Robím niečo ako krémové risotto, ja robím tarhonu. Dám tam bujonik, polku bujona, šopatieho. A používam tento od Maggi. A dáme tam štípku soli. Dáme tam trošku soli. Dáme na spojak. A dáme trošku soli. A daj sa solba. No, dáme trošku soličky. Pomiešame. Okočtujem. Tam dáme ešte bujonik. Tati, už necháme dovoliť.